Počula si niekedy o masakre vo Vukovare? Myslíš vo Vukovare v Chorvátsku? Áno, predtým ako sa to stalo, srbské médiá rozšírili správu, že bolo zabitých 40 dojčiat v nemocnici. To je strašné, ale nebola to pravda. Ani jedno slovo, ani jedno dojča nebolo zabité. Všetko bolo od začiatku vymyslené. A ľudia tomu uverili. Uverili, srbské jednotky obsadili nemocnicu vo Vukovare, odviezli 264 pacientov, zajatcov a civilistov na farmu Ovčara. A tam ich najprv mučili a potom ich popravili. 264 ľudí kvôli lži. A to nie je všetko. Od septembra 1991 srbské sily systematicky preberali kontrolu nad všetkými televíznymi a rozhlasovými stanicami. Média prestali informovať a začali mobilizovať. Strach, nenávisť, lož, opakovaná dosť dlho, sa stanú pre ľudí realitou. A Vukovar bol len začiatok. Celé video nájdete na kanáli Labyrint manipulácie.